Počúvate Zelený podcast. Priestor, kde prinášame aktuálne informácie zo zeleného diania, venujeme sa palčivým environmentálnym témam, ale aj relaxujeme pri zážitkoch z divočiny. Na rovinu, do hĺbky, ale pozitívne a s víziou. Ja som Tamara Štolová a prajem vám príjemné počúvanie. Dnes tu sedím opäť s ekológom, europoslancom za stranu Spolu, Michalom Biezikom. A budeme sa baviť o poľnohospodárstve. Čudujete sa, prečo práve táto téma? A všimli ste si, že okrem klimatického zákona sa schvaľovala v poslednej dobe aj nová spoločná poľnohospodárska politika? Že nie? Na rozdiel od klímy sa o tom hovorí málo, pritom práve schválená verzia prístupu k poľnohospodárstvu podráža nohy záchrane klímy aj života v krajine. A preto si dnes dáme hutný diel plný prekvapivých zistení, ako aj pozadia politiky. Urobte si pohodlie, začíname. Ahoj Mišo, opäť ťa vítam v našom zelenom podcaste. Dnes sa budeme rozprávať o poľnohospodárstve a o spoločnej poľnohospodárskej politike, ktorá sa nedávno schvaľovala v Európskom parlamente. Objasnime si najprv, prečo sa vôbec ale dvaja zelení idú rozprávať o poľnohospodárstve. Akože nie je to o jedle, že o potravinách? No ahoj, v prvom rade som veľmi rád, že som zase tu, už druhý podcast natáčame, takže pekne sa to rozbieha, teším sa a dúfam, že ľuďom sa náš zelený podcast páči a bude páčiť naďalej. Poľnohospodárstvo pochopiteľne je aj o potravinách, ale ani zďaleka nie len o potravinách. Ukazuje sa, je to úplne evidentné aj na základe vedeckých dlhodobých výskumov, že to poľnohospodárstvo nie je nejakým ostrovom oddeleným od okolitej krajiny, ale naozaj veľmi významne vplýva na dôležité veci, ako je klíma a hlavne ako je biodiverzita. Ukazuje sa, že to poľnohospodárstvo, ktoré máme v Európe, veľmi nepriaznivo vplýva naozaj na život v poľnohospodárskej krajine. Existujú analýzy, ktoré to poukazujú na populáciách vtákov a aj populáciách hmyzu. A môžeme naozaj konštatovať, že v tej poľnohospodárskej krajine sa ten život stráca doslova katastrofickým tempom. Tam v horizonte niekoľkých desaťročí bol zaznamenaný pokles na úrovni 50-60% populácií. Čiže tie druhy, ktoré boli bežné v tej poľnohospodárskej krajine, sa momentálne stávajú vzácne a doslova sú ohrozené vyhynutím, čo vôbec nie je teda dobrý stav. A zaujímavé je to, že to nie je dobré ani pre to poľnohospodárstvo samotné, pretože aj keď si to tak predstavujeme, že tie obilné polia, alebo repkové polia, alebo zemiakové polia, to sú vlastne nejaké umelé ekosystémy, nie je to úplne pravda, alebo vôbec to nie je pravda. Každý ekosystém je živý ekosystém a teda od života závislý. Ak by sme chceli naozaj len tak, akože takú perličku vyťahnuť, tak väčšinová produkcia poľnohospodárska je závislá od opeľovania. A opeľovanie zabezpečuje pochopiteľne hmyz a tieto opeľovače sú takisto veľmi negatívne vystavené nepriaznivým vplyvom poľnohospodárstva a doslova, že kolabujú. Nehovoríme len o včele medonosnej, ale o širokej škále rôznych samotárskych včiel a iných opeľovačov, ktoré vlastne poľnohospodárstvom takým intenzívnym, priemyselným, v ktorom sa často využívajú chemické postupy, ale hlavne, ktoré necháva priestor pre prírodu doslova, že využíva naozaj každý disponibilný meter štvorcový plochy, tak likviduje aj tieto opeľovače a tým pádom naozaj likviduje svoje prežitie. Lebo bez toho opeľovania naozaj skolabuje väčšina v podstate produktov, ktoré v poľnohospodárstve získavame, takže je to vážna vec, vôbec to nie je nejaká okrajová záležitosť, je to doslova že existenčná záležitosť a preto je naozaj na mieste začať prehodnocovať celý ten systém toho poľnohospodárstva a spraviť naozaj takú reformu, ktorá by podobne ako v prípade klímy umožnila mať systém poľnohospodárstva, ktorý bol kompatibilný s planétou, ktorý bol kompatibilný so životom, ktorý by produkoval kvalitné a zdravé potraviny, no zároveň by nelikvidoval krajinu, pôdu, vodu, zdravie, ľudí by neohrozoval a neznižoval by tú bohatosť života. No a toto teda malo byť nejakým spôsobom predmetom tej reformy poľnohospodárstva, o ktorej sa dneska budeme teda predpokladám rozprávať. Čiže ak by som to mohla tak zhrnúť, tak tá poľnohospodárska krajina je vlastne pre nás veľmi dôležitá pretože keď sa aj pozrieš na Európu, ako vyzerá, tak jednoducho nie sú to nejaké chránené, nedotknuté územia, nie sú väčšina územia lesy. Že tá poľnohospodárska krajina je naozaj obrovské územie a tým pádom
aj keby sme chceli, nemôžeme ju vyňať, hej, z toho prírodného, nemôžeme si povedať, že toto je nejaké naše akože územie, kde nebudeme dodržiavať nejaké tie prírodné zákonitosti, hej, že to nie je parkovisko, spevnená plocha, kam sa dokonca v dnešnej dobe tiež už pokúšame prinášať naspäť tú prírodu nejakým spôsobom, ale že ide o obrovské plochy, ktoré musíme vlastne začať obhospodárovať oveľa významnejšie v súlade s prírodou. Presne ako hovoríš, ten problém toho poľnohospodárstva je naozaj taký, že doslova, že všade prítomné. Na Slovensku tá situácia je, že tuším 42% plochy máme lesných pozemkov, nejaké 2-3% sú sídelné plochy a zvyšok sú poľnohospodárske plochy. Čiže nad 50% poľnohospodárskych ploch, to samozrejme nie sú len polia, to sú aj rôzne trvalé trávne porasty a iné organizačné štruktúry, ale naozaj keď človek povedzme cestuje po diaľnici do Zvolena do Bratislavy a niekde sa nachádzame okolo Nitry, tak naozaj všade okolo seba vidíme polia. My doslova v tej poľnohospodárskej krajine žijeme, je všade okolo nás, nevieme sa jej vyhnúť a je to aj taký zaujímavý fenomén súčasných nejakých takých vznikajúcich sídel. Tie doslova, že za plotom novostavby novodomu začína pole. Že tie nové domy sa doslova stavajú v poliach, takže podľa mňa pre ľudí je to naozaj veľmi dôležitá vec si uvedomiť alebo vedieť, čo sa v tom poľnohospodárstve deje a aké rizika z toho vyplývajú napríklad aj vo vzťahu k ľudskému zdraviu. Pretože to poľnohospodárstvo tým, že je také rozsiahle, také masové a tak odprírodnené, tak je neuveriteľne závislé práve od tých chemických vstupov. A to nemám na mysli len hnojiva, ale naozaj rôzne postrekové látky, ktoré teda tlmia nejaké prírodné faktory, ktoré my považujeme za škodcov. A to sú väčšinou teda jedy, doslova do písmena. Čiže tieto jedy sú súčasťou tej poľnohospodárskej výroby a ja si myslím, že ľudia by naozaj mali byť veľmi dobre informovaní a veľmi dobre si uvedomovať, aké rizika z toho plynú, že tie jedy doslova vnášame do väčšiny našej krajiny, v ktorej žijeme. Takže to je tiež taký dosť vážny moment, ktorý sa poľnohospodárstva týka, ktorý tiež by mal byť súčasťou tej reformy. Rozumiem, čiže keby sme to vlastne tak zhrnuli, tak bavíme sa o tej biodiverzite, ktorej sme sa venovali do nejakej miery aj v našom predchádzajúcom podcaste, že sme si hovorili, prečo je to dôležité mať stabilné ekosystémy pre nás ako ľudí. Zároveň hovoríme o zdraví, pretože tie polia sú nám v susedstve a do veľkej miery sa chemizujú, čo je naozaj že naše okamžité životné prostredie, v ktorom žijeme. A spomínal si tiež vplyv na klímu. Vieš povedať nejaký mechanizmus, že vlastne, keď si človek predstaví pole, čo to má, akú to má súvislosť s emisiami skleníkových plynov, alebo teda, že akým spôsobom to vplýva na klímu? No, to je tiež taká dosť zložitá problematika, ale súvisí presne s tou s tým intenzívnym chemickým pozadím toho poľnohospodárstva. Ten chemický balík, ktorý my vlastne vnášame do tej poľnohospodárskej krajiny, je z jednej časti, teda to sú tie ochranné látky, tie jedy, tie pesticídy, ktoré využívame na minimalizáciu teda populácií organizmov, ktoré nám škodia pre tú výrobu, čiže postrekujeme proti hubám, postrekujeme proti hmyzu, postrekujeme proti háďatkám, postrekujeme proti burinám, všetko to zabíja život, sú to jedy. A druhá obrovská skupina chemických látok, ktoré vnášame, to sú potom hnojiva. Vnášame vlastne živiny, ktoré nám zvyšujú produkciu. No a tam je práve taký zaujímavý mechanizmus, že my tým, že tak významne vnášame tieto povedzme dusíkaté, fosforečné a draslíkové látky do tej pôdy, tak doslova dokážeme akoby preprogramovať mikrobiálne spoločenstva v pôde. Tie sú veľmi dôležité, sú súčasťou tej pôdy a v podstate zabezpečujú tú recykláciu látok a energie v tom pôdnom prostredí. A my ich doslova dotujeme týmito umelými látkami. Takže oni majú dostatok dusíka, fosforu, draslíka, ktorý v prírode je pomerne vzácny. A čo im chýba, je uhlík. Tá biomasa, ktorú za normálnych okolností by v tej pôde rozkladali. My ten uhlík de facto z tej pôdy bereme preč v rámci tých plodín, ktoré tam pestujeme. Že tie pozberové zvyšky, ktoré zostanú po kukuričnom poli, sú mizivé oproti tomu, aká veľká biomasa sa tam vyprodukovala. No takže pre tie baktérie, ktoré sú naozaj tak akože nadúpané tými živinami, zrazu nemajú dostatok vlastne uhlíka, z ktorého by mohli budovať svoje tela. V tej pôde v podobe nejakej biomasy není prítomný v dostatočných množstvách. Takže čo oni robia, je to, že začínajú narúšať uhlík,
ktorý je de facto fixne viazaný na pôdnu štruktúru a je súčasťou toho pôdneho humusu a pôdnych agregátov a takýchto záležitostí. Je to veľmi dôležitá štruktúra pre tú pôdu, pretože výrazne zlepšuje jej vlastnosti, čo sa týka viazania vlhkosti a viazania živín, čiže robí z toho naozaj taký dobrý substrát a tie baktérie to narúšajú. Za normálnych okolností ten uhlík, ktorý by mal byť v týchto pôdnych agregátoch, by mal byť v tej pôde možno 1000, možno 4000 rokov. Je to trvalá štruktúra a takýto vlastne ten pôdny uhlík v zmysle definície považujeme za fosílny uhlík. Je to taký, ktorý už vytiahnutý naozaj z tých biogénnych reťazcov a už nerotuje, ale v podstate je fixovaný v tej pôde. No a keďže tieto baktérie sú odkazané na tento uhlík, tak oni ho rozrušujú. A v podstate spôsobujú taký efekt, ako keby sme pálili uhlie. Uvoľňujú fosílny uhlík do ovzdušia. No a tá miera toho narušenia, tohto pôdneho uhlíka fosílneho je v priemere v Európe už 50%. 50% uhlíka v poľnohospodárskej pôde, ktorý tam má byť trvalo fixovaný, je momentálne už vypustený do ovzdušia práve kvôli takýmto záležitostiam. Takisto do toho vplýva akože hlboká orba a vôbec všetky tie postupy, ktoré robíme. Čiže keď si to naozaj že natiahneme na tú obrovskú plochu tej ornej pôdy, ktorá v Európe je naozaj že na úrovni možno 40% rozlohy Európy, tak z takéto obrovskej plochy potom emitujeme do ovzdušia fosílny uhlík, ktorý naozaj dosahuje množstva, ktoré do veľkej miery sa vyrovnajú niektorým priemyselným odvetviam, možno sektoru dopravy a tak ďalej. Celkovo poľnohospodárstvo týmto naozaj relevantne prispieva k emisiám CO2. A sú to naozaj emisie, ktoré vychádzajú z pôdy, s ktorými sme donedávna ešte ani nerátali. Pretože vždycky sme bilancovali o uhlíku, ktorý vychádzal z fosílnych palív, alebo ja neviem, zo spaľovania biomasy alebo čokoľvek, ale naozaj samotné poľnohospodárstvo emituje oxid uhličitý, tá rastlinná výroba. No a potom je tu ešte tá živočíšna výroba. Ja ten pojem nemám rád, že živočíšna výroba, lebo je to chov dobytka, povedzme. Tak tam pochopiteľne okrem teda tohto uhlíka, ktorý emitujeme teda z tej rastlinnej produkcie, tak pristupuje samozrejme metán, dobre známy skleníkový plyn, ktorý má tú nevýhodu, že je 16-krát účinnejší skleníkový plyn ako povedzme CO2, čiže nepotrebujeme až také obrovské objemy, aby mal rovnako výrazný vplyv na tú atmosféru. No a tým, že európske poľnohospodárstvo je naozaj zamerané na chov hovädzieho dobytka, dosť významne, nehovoriac o tom, že ešte importujeme hovädzie mäso zo sveta, tak aj v tomto metáne teda ten príspevok toho poľnohospodárstva je veľmi, veľmi zásadný. A nezlepšuje sa tá situácia. Takže to si podľa mňa akože veľmi vyčerpávajúco zhrnul všetky tie aspekty, pre ktoré to poľnohospodárstvo je naozaj dôležitejšie okrem tej potravinárskej nejakej výroby. Spomínal si, že potrebujeme nejakú zásadnú reformu. A viem, že ešte v máji sme sa vlastne tešili z dvoch kľúčových stratégií, o ktorých sa vtedy hovorilo. Jedna bola biodiverzitná stratégia a druhá bola Farm to Fork, z farmy na stôl po slovensky. A tie som mala pocit, že išli akože dobrým smerom a týkajú sa obidve zásadne akože poľnohospodárstva. Dnes ale teda máme akoby hlavy v smutku, pretože spoločná poľnohospodárska politika je akoby veľmi kontrastná k týmto stratégiám a moja otázka tým pádom je, že všetko to akože vychádza z tých inštitúcií, že ako môže byť taký obrovský rozdiel v tom prístupe. Hej, že v máji sa si akoby slávime nejaké víťazstvo, že super, že je to zásadný pokrok a na druhej strane teraz na jeseň sa tu proste schválila taká politika, ktorá je v príkrom rozpore s tými stratégiami. No, je strašne zložitý problém a vstupuje do toho veľa premenných a veľa organizačných nejakých prvkov. Lebo tie stratégie dve, ktoré sme naozaj oslavovali a ktoré ja považujem za absolútne že aktuálne a potrebné a veľmi dobre napísané vo vzťahu k tomu, čo naozaj potrebujeme riešiť. Pretože naozaj si musíme uvedomiť, že my žijeme v čase rozbiehajúcej sa a veľmi ťažko zastaviteľnej klimatickej krízy. A my žijeme v čase kolapsu biodiverzity. Pravdepodobne sme súčasťou 6. masového vymierania druhov a spôsobujeme ho my svojou činnosťou. Aj tú klimatickú krízu, aj toto masové vymieranie druhov spôsobuje človek svojou priamou činnosťou. A nielen, že to je teda veľmi negatívne a
alebo život ohrozujúce, celkovo nastavenie toho nášho fungovania, ale naozaj to nevyhovuje ani nám. Hej? Akože je to vec, ktorá poškodzuje naozaj aj naše ďalšie, povedzme, ekonomické sa rozvíjania, vôbec budúcnosť. Čiže ničíme život, ohrozujeme vlastne klimatické podmienky na Zemi a svojím spôsobom ohrozujeme svoju ekonomiku. Úplne že zásadne. Takže naozaj rozumne je to riešiť. Hej? A v tomto duchu teda vznikol Green Deal. Ten môžeme nazvať ako taký naozaj že nejaký inovačný nástroj, ako Európska únia chce naozaj prejsť na iný model fungovania, ktorý bude teda kompatibilný s planetou. No a v súlade teda s tým Green Dealom boli vypracované tie dve stratégie. Stratégia na ochranu biodiverzity, tá teda reflektuje to, že ničíme život. A potom taká ďalšia stratégia Farm to Fork, čiže z farmy na stôl, ktorá naozaj bola adresne orientovaná práve na poľnohospodárstvo. A mohli by sme ju nazvať tak pracovne, že stratégia pre zdravé potraviny, ale v tom najširšom slova zmysle. No a v týchto dvoch stratégiách sa objavili veľmi zásadné veci. A teraz keby sme ich vzťahli na poľnohospodárstvo, tak tie v podstate hovorili o tom, že poľnohospodárstvo veľmi zásadne zhoršuje situáciu so životom. A na to, aby to prestalo robiť, tak bude treba napríklad zredukovať používanie pesticídov o 50%, podobným spôsobom zredukovať používanie tých hnojív. A taký úplne zásadný pokrok, ktorý tam bol, alebo posun bolo, že vyčleniť priestor pre život v tej poľnohospodárskej krajine na úrovni 10% plochy. Toto je poznatok, ktorý vychádza naozaj z vedeckých analýz, a ktorý na jednej strane hovorí, že keď tých 10% plochy sa naozaj vyčlení pre ten život vo forme nejakých neproduktívnych prvkov, v rámci ktorých nebudeme získavať plodiny, hej, alebo nebudeme vyrábať niečo, tak v podstate to zastreší ten život prestane ustupovať, zostane zachovaný a na druhej strane, že vôbec to neohrozí produkciu. Hej, je to rezerva, ktorú si môžeme dovoliť vyčleniť, ktorá nebude znamenať, že by nám poklesla výroba pšenice alebo už čokoľvek, čo z tej poľnohospodárskej krajiny chceme. Hej. Čiže bolo to veľmi rozumné opatrenie, naozaj ohodnotené z vedeckého hľadiska, nemalo by tam byť žiadne riziko s týmto spojené. A toto hovorili tie dve stratégie. A sú to stratégie, ktoré nie je prečo spochybňovať, naozaj vyplývajú, predložila ich Komisia Európska, Európsky parlament sa ku ním v podstate nemal veľmi kedy vyjadriť, takže vyjadri sa až po ich vytvorení, ktoré tam už vytvorené boli začiatkom tohto roka. Do toho pochopiteľne prišiel COVID a tak ďalej, čiže tá situácia sa skomplikovala. Ale tie stratégie sú na mieste, sú vytvorené a má na ne nadväzovať legislatíva. Obidve majú tieto ciele dosiahnuť, ktoré si stanovili do roku 2030, čiže najbližších 10 rokov majú byť naplňané. Čiže musí na ne prísť legislatíva, ktorá v podstate zabezpečí, že aj v tom legislatívnom priestore tieto stratégie sa neminú účinku, alebo nebudú len formálne, ale naozaj by mali prispieť k tomu zlepšeniu. No a potom ale prišiel proces tzv. Reformy spoločnej agrárnej politiky. To možno by fakt bolo treba povedať, že čo to tá spoločná agrárna politika alebo spoločná poľnohospodárska politika je. Európska únia je v podstate založená na dvoch princípoch. Na priemysle a na poľnohospodárstve. Pred 70 rokmi, keď vzniklo to Európske hospodárske spoločenstvo, toto boli dva hlavné piliere, na ktorom vzniklo. Spolupráca obchodná, cez oceliarstvo, uhoľný priemysel, tuším, strojárstvo a poľnohospodárstvo. A v súčasnosti je ten stav taký, že tie peniaze, s ktorými disponuje Európska únia v rámci svojho rozpočtu, ktorý je generovaný ako povedzme, že 1% hrubého domáceho produktu všetkých členských štátov. Hej. To je ten paušál, ktorý sa odvádza na Európsku úniu, za ktorou celá Európska únia funguje. Tak z tohto balíka, ktorý predstavuje ročne niečo cez 100 miliard eur, je 40% vyčlenených na spoločnú poľnohospodársku politiku. Čiže 40% európskych peňazí ide na podporu poľnohospodárstva. Ročne to predstavuje 56 miliard eur. Zhruba v takýchto intenciách sa pohybujeme. A toto v podstate do veľkej miery je využívané na to, že poľnohospodárom je platená dotácia za to, že sú poľnohospodári.
Hej. Väčšina tých peňazí ide na tzv. Priame platby, to znamená dotáciu od hektára obrábanej pôdy. Za nič viac. Obrábam hektár pôdy, dostávam dotáciu. Hej. 60% všetkých prostriedkov z týchto 56 miliard ide iba na toto. A hovorí sa, že tento systém v podstate funguje, pretože Európa je de facto potravinovo sebestačná, dá sa povedať. Dokonca máme nadprodukciu poľnohospodárskej výroby, môžeme ju vyvážať. A nemáme tu hladomoru 70 rokov, doslova do písmena. Toto nastavenie vznikalo v povojnových rokoch, kedy naozaj Európa prešla katastrofálnym nejakým vývojom a potrebovala sa naozaj skonsolidovať a naozaj funguje. Akože ten systém v tomto duchu dostatočného zabezpečenia potravín, odstránenia rizika hladu a nedostatku a čo všetko funguje. Európske poľnohospodárstvo je produktívne. Ale tento smer naozaj takéhoto de facto bezpodmienečného podporovania poľnohospodárskej produkcie naozaj umožnil to, že to poľnohospodárstvo je intenzívne na obrovských plochách a v podstate jediným meritkom jeho úspechu sa naozaj ukazuje, že plocha a tony, také kvantitatívne ukazovatele. Zatiaľ, čo tento systém naozaj tých 70 rokov fungoval, tak spôsobil naozaj kolaps toho života. Nie v celej Európe to vyzerá tak ako na Slovensku, že tu máme tie obrovské 100 hektárové lány. Prídete do Rakúska, tam sú malé políčka, súkromné vlastnené a tak ďalej, to isté v Holandsku, iná situácia je v Španielsku, čiže musíme to vnímať naozaj v tom európskom kontexte. Ale pre celú Európu naozaj platí, že tento systém naozaj umožnil nemalé financie investovať do intenzifikácie toho poľnohospodárstva, do jeho priemyselnej podoby doslova. A to je založené na obrovských plochách jednoliatých, na mechanizácii celej výroby, na chemizácii celej výroby a naozaj na prihľadanie hlavne na tie kvantitatívne ukazovatele, pričom tá kvalitatívna zložka, ktorá hovorí o lokálnosti, o zdravom získavaní tých potravín, alebo nejakých nízkoenergetických vstupoch a hlavne zachovaní toho kolaterálneho poľného života, tak toto išlo všetko do ústrania. No a teraz vlastne pripravovala sa reforma tohto systému a aká iná reforma by to mala byť, ako naozaj odstrániť tie negatíva a umožniť nejaký lepší vývoj, lepší spôsob využívania tej krajiny za predpokladu, že samozrejme neskolabuje to poľnohospodárstvo. Že urobiť poľnohospodárstvo, ktoré bude rovnako produktívne, alebo ešte produktívnejšie a zároveň nebude likvidovať to, čo likviduje momentálne poľnohospodárstvo. No a tomuto naozaj svedčila aj ten Green Deal, ten inovačný smer a samozrejme obidve tie stratégie presne toto požadovali. A intuitívne podľa mňa každý tušil, že tá reforma naozaj musí ísť v tom duchu, že začneme naplňať aj environmentálne ambície v tom poľnohospodárstve, aby to poľnohospodárstvo nebolo problémom pre klímu a pre biodiverzitu, ale naopak bolo súčasťou riešenia. Aby sme v poľnohospodárskej pôde neemitovali uhlík, ale boli schopní do ňoho viazať, do tej pôdy. Aby sme poľnohospodárstvom nelikvidovali vtáky a hmyz, ale naopak umožnili ich existenciu spolu s tými všetkými benefitmi, ktoré z nich máme. Čiže v podstate to malo ísť tým, že tá poľnohospodárska krajina by bola pestrejšia, bolo by tam viacej neproduktívnych prvkov, boli by podporované lokálne produkcie, aby sa znižovala uhlíková stopa, povedzme transportu a bolo by znižovaný celkový ten chemický balast. Asi to, v tomto mala byť tá reforma, reformná, pričom peniaze by sa nenavyšovali, len by sa inakšie v podstate distribuovali. Že nešlo by to naozaj na tie priame platby, ktoré nemajú žiadnu pridanú environmentálnu hodnotu, ale išlo by to napríklad na taký mechanizmus, ktorý sa volá, že ekoschémy, krásny pojem, ekoschémy, ktoré presne by brali peniaze alebo dávali peniaze obospodárateľom na to, aby popri tej produkcii mohli sa venovať aj aktivitám, ktoré by zvyšovali biodiverzitu, povedzme. Mali by doslova že zaplatené, že umožnia vytvoriť remísku pri svojom poli, alebo nejakú poľnú cestu, alebo kvetný pás, alebo už čokoľvek. Proste tie ekoschémy mali byť na toto adresované. No, problém ale bol, že tá reforma agrárnej politiky začala už v predchádzajúcom kabinete Jeana-Clauda Junckera.
A v tom čase tá hlavná linka Európskej únie bola, že zvýšiť konkurencieschopnosť, byť takým drakom ekonomickým. A podľa mňa presne v tomto duchu sa aj tá reforma pripravovala. Medzičasom sa vymenili kabinety, aj smerovanie Európskej únie, prešli sme na Green Deal, ale tá reforma už bola de facto hotová, napísaná a bola tak rozsiahla, že nikto zo zodpovedných nemal chuť ju veľmi otvárať. Ten prvotný text tej ten reformný text pripravila Európska komisia. Hej. A potom je ten proces, že tento reformný text ide do parlamentu a poslanci ho pripomienkujú a nejako upravujú. Už ten text, ktorý pripravila komisia spred 2 rokov a vlastne nestihla ho de facto schváliť za toho predchádzajúceho kabinetu, tak bol veľmi kritizovaný zo strany jednak aj vedeckej obce a rôznych NGO, ktoré sa teda venujú týmto aspektom poľnohospodárstva vo vzťahu na biodiverzitu, že je málo ambiciózny, že neumožňuje naozaj dôsledne urobiť ten posun. No a teda bolo na pleciach parlamentu, aby tento nesúlad alebo nedostatočné ambície environmentálne a klimatické odstránil a zlepšil. Hej. No a žiaľ, ten proces dopadol tak, že tá verzia, ktorú schválil parlament, je z tohto hľadiska oproti tomu komisnému návrhu ešte horšia a menej environmentálne ambiciózna. Hej. Čiže tá situácia je veľmi zlá v tomto duchu. A naozaj akože keď sa k tomu dostaneme ešte v detailoch, tak môžeme povedať, že tá reforma tej agrárnej politiky šla úplne opačným smerom, ako sme očakávali a ako by zodpovedalo Green Dealu. Čiže momentálne nie je v súlade s Green Dealom tá verzia, ktorú navrhuje parlament. A veľmi teda bude závisieť už od toho posledného kroku, kedy sa stretne komisia, parlament a Rada Európy a dohodnú sa na konečnej finálnej verzii tejto agrárnej politiky, ktorá potom vstúpi do platnosti. Ale vzhľadom na to, že parlament väčšinou pôsobí v pozícii obhájcu toho environmentálneho, je vždycky taký ambicioznejší. A teraz je situácia úplne že opačná, tak nie som veľký optimista, že by z toho ešte mohlo vyriesť niečo, čo by sme naozaj mohli nazvať ako pre životné prostredie dobrou agrárnou reformou. A keď si vlastne spomínal to, že to nejde v súlade s Green Dealom, ako taká otázka, že ako nebudú nám tie neušetrené emisie z toho poľnohospodárstva chýbať, napríklad čo sa týka klímy, akože že nepodkopáva to celú tú snahu zásadnejšie, okrem toho, že OK, tuto sme si povedali, že tak ešte to nepôjde teraz tým zeleným smerom, že však veď máme tam aj ukazovatele, hej, že sú tam proste tie termíny, dokedy sa čo musí okoľko znížiť. Nebude to chýbať, vieme to bez toho poľnohospodárstva dať, uhlíkovú neutralitu? No, veľmi dobre sa pýtaš, podľa mňa to nevieme dať. A to je práve ten obrovský problém, prečo ja som z toho celého taký smutný, lebo táto agrárna reforma doslova, že podkopala nohy tomu Green Dealu. Hej. To sa nemalo stať. Proste aby ste tomu rozumeli, proste to nie je akože jednoduchá vec na pochopenie, že v čom je ten problém. A už len kvôli tomu, že ten dokument tej reformy, ktorú navrhol parlament, bol neuveriteľne rozsiahly. To malo 1400 pozmeňovacích návrhov, o ktorých sme museli hlasovať. Čiže my sme 3 dní v kuse hlasovali o jednom dokumente, cez tieto stovky a stovky pozmeňovacích návrhov a v extrémne krátkom čase. Tá reforma sa síce pripravovala až 2 roky, alebo možno viacej ako 2 roky, ale samotní europoslanci ju nemali k dispozícii 2 roky a nehovoriac o tom, že väčšina europoslancov bola v iných výboroch ako tie, ktoré túto reformu riešili. Hej. Čiže nejaké hĺbkové poznanie tej situácie podľa mňa pre väčšinu europoslancov bolo nemožné a preto sa museli opierať o odporúčania svojich frakcií, ktoré ale mohli byť rôzne, hej, proste, alebo že nemuseli byť naozaj že proreformné. Ten problém bude úplne zásadný, pretože, ale najkrajšie na tom je, že v tom texte tej reformy oni si podľa mňa akože normálne, že uvedomujú, že čo spôsobujú a doslova dostali do toho textu ešte také opatrenia, ktoré ich v tom, že zbavujú zodpovednosti. Takéto niečo sme si tam odsúhlasili. Lebo pôvodne v tom komisnom návrhu bolo taký paragraf, alebo taký odsek, ktorý hovoril, že reforma agrárnej politiky, alebo že poľnohospodárstvo
má mať merateľné výstupy vo vzťahu k klíme, k biodiverzite a povedzme k tým živinám, ktoré vstupujú do pôdy. A tam bolo napísané, že na redukcii emisí sa má podieľať povedzme, že 50%, na zastavení poklesu biodiverzity má sa podieľať 10%. Tak to je úplne kvantifikované. Merateľné ciele, ktoré keby tam boli, tak by sme ich vedeli odčítať, či sme ich naplnili alebo nie. No a tí predkladatelia, alebo ten parlament v podstate schválil jeden pozmeňovací návrh, ktorý hovorí, že tieto ciele akože zadefinované kvázi sú, ale že keď sa nedosiahnu, tak je konštatované, že je to spôsobené externými faktormi, ktoré nesúvisia s reformou agrárnej politiky. Hej. Tá reforma tej agrárnej politiky tieto ciele dosiahnuť nemôže. To teraz už viem povedať. A výsledkom bude ale, že ich nedosiahla preto, lebo pôsobia nejaké externé faktory, ktoré ona ovplyvniť nevie. Tak to je podľa mňa úplne že alibizmus ťažký, hej, a greenwashing. A takýchto, ja by som to nazval, že až environmentálnych sabotáží, akože je to dosť hrubý výraz, ale ako inak to neviem interpretovať, je tam množstvo. Hej. Spomínané ekoschémy, ktoré sme si vraveli, teraz sa chváli vlastne tá agrárna politika, že aká je environmentálne strašne vyspelá, pretože 30% prostriedkov z toho prvého piliera, to sme si spomínali, že to sú tie priame platby, ktoré idú na plochu obhospodarovanú, tak 30% z tohto prvého piliera teraz bude vyčlenených na ekoschémy. Ekoschémy mali byť naozaj tým posunom vpred. A 30%, však to je strašne veľa. Veď to je úžasné, tak aká obrovská environmentálna ambícia. Lenže potom sa zamerajme na obsah tých ekoschém. Pôvodne to mali byť naozaj opatrenia, ktoré mali byť veľmi adresné, ktoré mali vychádzať z vedeckého poznania a vedeckých odporúčaní a naozaj mali smerovať k tomu, že dostaneš peniaze za to, že nebudeš, odvodňovať, mokráť a že umožníš na 10% svojej plochy prekvítať neproduktívnym prvkom a budú tam včely a vtáky a zajace a jarabice a čo všetko možné. Alebo budeš používať nejaké menej energeticky náročné proste výrobné procesy a tak ďalej. No a čo sa stalo je vlastne to, že tie ekoschémy sa z toho pomerne úzkeho a striktného balíka odporúčaní taktože rozšírili do šírky, proste extrémne do šírky a de facto je tam zarátané úplne čokoľvek. A čo je najväčší podvod, podľa mňa, poviem podvod, v predchádzajúcej podobe poľnohospodárstva platilo, že na to, aby si mohla akože si uplatniť tú priamu platbu, tú dotáciu na ten hektár, predsa len si musela splniť nejaké podmienky. Tým sa hovoril kondicionality. Boli to podmienky toho, že tú priamu platbu môžeš zobrať. A to boli tiež také nejaké záležitosti okolo také kvázi šetrné, hej, že nejaké také podmienky, že aby si naozaj sa nesprával ako taký ogar k tej pôde, tak toto bola podmienka na to, že musíš toto splniť, aby si tú priamu platbu mohla dostať. Teraz, čo sa stalo je, že členským štátom a tým obhospodárateľom sa umožňuje vytvoriť ekoschému, ktorá de facto je veľmi podobná tej kondicionalite a to opatrenie, ktoré bolo základnou podmienkou priamej platby, je teraz vnímané ako ekoschéma a ty si ho môžeš uplatňovať ako ekoschému. Čiže priamu platbu dostaneš v pôvodnej veľkosti bez tej kondicionality a tú kondicionalitu budeš vnímať ako ekoschému, za ktorú dostaneš ešte priplatené. Ale že zmena je nulová, akorát peňazí ide ešte viacej tomu poľnohospodárovi. Hej, čiže poľnohospodár bude mať viacej peňazí za nič a žiadne peniaze nepôjdu na zlepšenie environmentálnej situácie, ale pritom bude mať 30% ekoschém. Ako v tom balíku tých ekoschém sú samozrejme aj dobré opatrenia. Ale je jasné z logiky veci, že ak nejaký členský štát pristúpi k tomu, že tú ekoschému bude mať len prezlečenú kondicionalitu, tak vlastne bude dávať za rovnakú robotu o mnoho viacej peniazy svojmu poľnohospodárovi a tým pádom vytvára tlak konkurenčný na to, aby aj tie ostatné krajiny to robili. Inak by znevýhodnili svojich poľnohospodárov, ktorí by museli robiť o x úkonov väčšiu robotu za tie isté peniaze. Hej.
Čiže celý ten systém takto nastavený naozaj pôjde tým štýlom, že bude sa robiť len to, čo sa robilo doteraz, akorát do toho pôjde ešte viacej peňazí a my sa budeme tváriť, že tie peniaze, ktoré do toho idú najviac, sú vlastne peniaze pre klímu a pre biodiverzitu, čo ale tá situácia vôbec taká nebude. A už posledná vec k týmto veciam, ktoré sa udiali, tých spomínaných 10% pre život, tie neproduktívne prvky. Nakoniec, čo vošlo do platnosti, bolo to, že to nebude 10%, ale len 5% a nie celej poľnohospodárskej plochy, ale ornej pôdy. Čiže sme sa dostali z 10% na reálne nejaké 3% a tvárime sa, že toto je reforma v prospech poľnohospodárskeho života. Hej. Čiže toto sa nesie naprieč celou tou reformou, ako keby to pripravovali nejakí agrobaróni, ktorí naozaj berú maximum tých dotácií za repkové polia, tak by to pripravili presne tak, ako to momentálne pripravil parlament. Čiže ja som z tohto hľadiska veľmi akože rozčarovaný. A najhoršie na tom je, že naozaj ten parlament to schválil v podstate väčšinovo. Nemal s tým žiadny problém. Akože väčšina europoslancov v tomto nevidí problém. V tom, že je to v rozpore s Green Dealom, že tie opatrenia sú neadresné a v podstate, že sa len presúva ešte väčší balík na neefektívne opatrenia priemyselného poľnohospodárstva. V tom 2/3 europoslancov nevidia problém a zahlasovali za to úplne že bez problémov. Čiže tá situácia je úplne zlá, ale nie len ako z hľadiska tohto rozhodovania, ale aj z hľadiska toho povedomia o tej situácii. Hej. Ten istý parlament bol extrémne ambiciózny v klimatickom zákone. Sme si to vravili v predchádzajúcom podcaste. Zahlasoval za vyššiu ambíciu, ako navrhovala komisia. A ten istý parlament teraz zahlasuje za návrh, ktorý je z hľadiska environmentálnych ambícií výrazne horší ako už tak zlý komisný návrh. Takže dva kolidujúce svety, ktoré ja začínam pomalinky chápať, že prečo sa to tak deje, ale tá situácia je naozaj zlá, pretože najbližších 10 rokov sa to bude uberať to poľnohospodárstvo presne týmto smerom. A tá zmena, napríklad, že naplnenie nejakej biodiverzitnej stratégie bude o to ťažšia, pretože nie, že poľnohospodárstvo bude ponúkať riešenia, on tie riešenia bude naopak, že oponovať. Hej, pretože sa zabetonoval v systéme, ktorý vlastne tú krízu spôsobil. A tie kroky teraz ešte viacej podporuje. Veľmi zlá situácia. Rozumiem. Čiže len aby som to zhrnula, tak v podstate ono bude možné robiť v tom poľnohospodárstve lepšie veci, ale ty si vlastne ten mechanizmus bude fungovať, že aj keď by sa niekto preto rozhodol, v podstate má konkurenčnú nevýhodu oproti tým, ktorí sa preto nerozhodnú. Presne tak. A to znamená, že aj tých, ktorí by chceli, to privedie k tomu potenciálne, že aj keby chceli, tak to nebudú robiť, pretože by ich to mohlo nejakým spôsobom zrujnovať, alebo teda boli by vo výraznej konkurenčnej nevýhode. Ten mechanizmus sa už v podstate dial podobný. V tom predchádzajúcom systéme agrárnej politiky boli tzv. Greening opatrenia. Tiež to bolo niečo v prvom pilieri a oni boli tak rozdelené, že na light green a deep green, myslím, že tak nejak to bolo klasifikované. Čiže ľahké zelené opatrenia a naozaj, že hlboké zelené opatrenia. A v tých hlbokých zelených opatreniach naozaj by sme hľadali niečo ako tú podstatu tých ekoschém, že vytváranie krovinatých remízok. A v tých ľahkých zelených opatreniach bolo napríklad, že vysievanie dusík fixujúcich plodín, ako lucerna. Hej. No a máme čísla k tomu, že k čomu pristupovali pochopiteľne, hej, tí agrárnici, aby mohli tento greening v podstate naplňať. No a jasné, že väčšina išla na tú lucernu. Hej. A keď ten systém umožňoval naozaj, že sa iba pozeral, že koľko peňazí bolo vyčlenených na greening, tak povedal, že na tieto ozeleňovacie opatrenia sme vyčlenili toľko a toľko miliard. A väčšina z tých miliard išla naozaj na tú lucernu. A tie zásadné opatrenia sa neudiali, hej, pretože boli ťažké pre poľnohospodára a hlavne predstavovali nadprácu. A keď on tie isté peniaze mohol získať za to, že vysieje lucernu, ako by získal za to, že bude desi budovať nejakú remisku, tak jasné, že išiel cestou menšieho odporu. A toto presne teraz zakomponuje do tých ekoschém a dokonca v tých neproduktívnych prvkoch prešiel pozmeňovací návrh, že za neproduktívny prvok sa rátajú aj výsevy lucerny, hej, a týchto dusík viažúcich. Čiže sme úplne v tom istom, čom sme boli, akurát hovoríme, že 30% vyčleňujeme na klímu a biodiverzitu, čo je ale nezmysel.
Akože v podstate sa tom poľnohospodárskom režime nezmenilo nič. A ak chceme si naozaj predstaviť to nastavenie toho poľnohospodárskeho systému, tie obrovské miliardy, ktoré ročne idú do tej podpory. 20% poľnohospodárskych subjektov v Európe poberá 80% týchto dotácií. Prvá pätina všetkých poľnohospodárov poberá 4/5 všetkých peňazí. Čiže pre zvyšné 4/5 poľnohospodárov zostáva pätina peňazí. Hej? Čiže je to veľmi disproporčné. Na Slovensku je to dokonca ešte horšie. My sme v tomto ešte horší. Tých pár veľkých naozaj bere, tuším, že až 92% dotácií. A pre tých zvyšných malinkých zostávajú už len tých 8%. A toto je vlastne to, že prečo do veľkej miery, že prečo máme také veľké polia, repku a neviem čo, a nepestujeme potraviny, ale pestujeme nejaké plodiny, ktoré potom kde si spaľujeme alebo premenujeme na bionaftu a nemáme polia so zemiakmi a mrkvou. Pretože tým veľkým to takto vyhovujeme. Jednoduché poorať 100 hektárové pole, zasiať to jednou plodinou a potom na tú obrovskú plochu zobrať tie dotácie. A sa to aj tak reálne deje. A momentálne na tomto systéme sa že nič nezmenilo. Podľa mňa sa ešte posilnilo. Čiže keď sa pozrieme na to, ako sa k tej reforme stavujú naozaj tí veľkí hráči, ako neviem, Kopa Kadžeka alebo nejaké proste veľké koncerny pesticídové, oni všetci hovoria, že to je perfektná reforma. Že super, že konečne sme vystúpili do 21. storočia a konečne máme reformu, ktorá má aj environmentálne ambície, vieš, ale to presne indikuje naozaj to, že aké zlé to v skutočnosti je. Hej? Pretože títo veľkí hráči prispeli k tej kríze a momentálne hovoria, že strašne je to dobre nastavené. No a keď to človek naozaj rozumie tomu, čo sa tam deje, tak vidí, že je to ešte zhoršenie z toho stavu, ako bol doteraz. Akože ono je svojím spôsobom pochopiteľné, že títo veľkí hráči vlastne bojujú za zachovanie toho statusu quo, ktorý im vyhovuje. Ale ty si spomínal vlastne to, čo aj akoby bola moja presne otázka, že tí istí poslanci, ktorí boli extrémne ambiciózni pri schvaľovaní klimatického zákona, teraz schválili takúto reformu. A my sme to už načali, ale mňa by teda zaujímalo, že tvoje posúdenie tej situácie, že myslíš si, že naozaj je to do veľkej miery o tom nepochopení, že aká je tam tá súvislosť, dá sa vôbec na to akože vyhovárať, tak to poviem, alebo je to o niečom inom a o nejakom, ja neviem, či lobbingu alebo prepojení s tými veľkými hráčmi. Kde ty vidíš akože nejaký ten zásadný problém, že toto sa proste schválilo? No, máš pocit, že by v Európe panovalo presvedčenie, že naše poľnohospodárstvo je zlé a treba ho meniť? No, a to je asi celý kameň toho úrazu. Hej. To isté v Európe, takéto isté nastavenie tej verejnej mienky je vo vzťahu k lesníctvu, alebo povedzme lesohospodárstvu. A ja si do istej miery myslím, že také isté nastavenie bude aj vo vzťahu k vodohospodárstvu. Hej. Máme všade pitnú vodu, všetko je v poriadku. Hej. To, že nejaká rieka je rozkuskovaná priehradami, však to je zelená energia. Hej. Čiže naozaj nastavenie európskej verejnosti je veľmi bazálne v tomto duchu a naozaj ľudia sú spokojní s tým, že máme dostatok potravín, netrpíme hladom a to je do veľkej miery veškerá starosť väčšiny ľudí. A v takomto systéme je samozrejme ľahké zachovať status quo. Ľudia reálne možno ani nevedia, ani nerozumejú to, že to má teda aj ďalšie sprievodné fakty alebo dopady, ktoré v konečnom dôsledku ohrozujú aj tento pocit bezpečia, alebo tento systém toho bezpečia. Pretože aj keď nám skolabuje pôda, k čomu smerujeme, keď si otrávime podzemné zdroje vody pesticídmi a hnojivami, k čomu smerujeme, hej? A keď nám skolabujú opeľovače, k čomu smerujeme, tak toto poľnohospodárstvo sa už nebude dať robiť takýmto spôsobom, ako sa robí. Čiže tá reforma mala byť preventívna doslova do písmena, hej? Ktorá teda začala by naozaj reflektovať aj tieto dopady na to životné prostredie a nestala sa. Čiže ďalších 10 rokov sa tá situácia bude zhoršovať. A ja neviem, kde je ten breaking point, hej? Kde je ten bod zlomu, kedy sa to už nebude dať zastaviť. A to nikto nevie v podstate, aj keď akože tie krivky vidieť, akože keď máme len tretinu vtákov, ktorí sme mali pred 30 rokmi, tak asi už nie sme ďaleko od
nejakého zvratu, keď tie vtáky úplne vymiznú z tej krajiny, a to isté sa týka včiel, a keď 50% uhlíka v pôde je už emitovaných do vzduchu, keď by mal byť v pôde, a keď postup pesticídov cez tie vrstvy je meraný a ide to centimeter za 10 rokov alebo za rok alebo koľko, a tie vrstvy tej podzemnej vody, ktoré využívame, sú už len 3 metre odtiaľ vzdialené, tak asi tiež sa blížime k nejakému zvratu, hej, kedy zrazu nebude pitná voda na Žitnom ostrove alebo čo. To ty dobre vieš, hej, aká je tam tá situácia. To poľnohospodárstvo není Nistrochem, to je proste je všade na tom Žitnom ostrove. Je obilnica, no, tak obilnica postavená na chemickom priemysle, položená na zdroji pitnej vody, asi to nebude bohvie čo. Hej, čiže ja si myslím, že naozaj je tam nepochopenie týchto dôsledkov, lebo tá ekológia je vždy komplexná, hej, alebo tá environmentalistika, to nie je jednoduchá vec a mnohí ľudia nemajú teraz priestor vôbec, aby si takéto veci uvedomili. Čiže je to do veľkej miery naozaj o tom, že sa o tom nevie, sa o tom nehovorí. A ja som dal také priblíženie, že naozaj nemáme tu Gretu Thunberg, ktorá by bojovala za poľnohospodárstvo. Hej. Bojuje za klímu a ten hlas ulice klimatický je veľmi počuteľný v tom parlamente, ale hlas ulice poľnohospodársky nepočuť. Čiže asi je to ešte naozaj že na proces. A keď som sa bavil s kolegami o tom niektorými, že prečo to tak je a že prečo v klíme to tak nie je, tak pomerne relevantné konštatovanie bolo, že o klíme sa rozpráva so stakeholdermi typu priemyselníci a bankári už 20 rokov. Hej, že intenzívne, že proste je to problém. A teraz sme po tých 20 rokoch tam, kde naozaj sa to začína pretávať do reálnych politík, tá klimatická ambícia. A ja som presvedčený o tom, že o kríze poľnohospodárstva, lesníctva a vodohospodárstva sa nebavíme 20 rokov. Akože na takej výraznej úrovni. Potom ale naozaj do toho vstupujú samozrejme aj tí hráči, ktorým ten status quo vyhovuje, lebo zase, že by sme vedecké poznanie týchto vecí nemali, nemôžeme povedať. Akože keď si pozrieš vedeckú literatúru, tak naozaj tie dôsledky toho poľnohospodárstva sú tam veľmi adresne pomenované a vedci sú si v tomto pomerne zajedno, čiže tiež veľké 100 a niekoľko stoviek podpisové až 1000 podpisové výzvy vedcov z celej Európy už išli na margo reformy, ale zostali bez odozvy, pretože v bežnej tlači sa zase o takýchto veciach asi nedozvieš a naozaj vedecká obec je príliš malá na to, aby mala nejaký veľký výtlak politický aj pre tých takých akože bežných politikov, ktorí teda vhľad do toho vedečna až taký veľký nemajú. No a potom podľa mňa ešte zohrávala aj úlohu naozaj tá rozsiahlosť toho celého fajlu. 60% europoslancov je nových v tom parlamente, oni vlastne nemohli byť ani účastní toho celého procesu. A ten čas na prípadnú analýzu vôbec toho materiálu, o ktorom sme mali hlasovať, bol minimálny. Akože malo byť plenárne hlasovanie a v piatok, týždeň predtým, konečne bolo jasné, že o čom budeme hlasovať. 1400 amendmentov, hej. A pôvodný plán bol, že sa o tom začne hlasovať v stredu. Čiže de facto sme mali 4 dní na analýzu, hej, tých materiálov. V pondelok večer nám predseda parlamentu presunul hlasovanie zo stredy na útorok, čiže de facto sme stratili ďalší deň a potom to už išlo, hej, proste akože balík opatrení za balíkom opatrení. Ja z mojej kancelárie sme sa naozaj že snažili akože rozanalizovať každý ten jeden bod a trvalo nám to vlastne celý ten čas toho hlasovania, hej, proste akože baby, ktoré so mnou robia, tak klobúk dole, neuveriteľná práca s tou analýzou, ktorú spravili akože do noci, doslova. My sme potom samozrejme našu analýzu posielali komu možne, hej, v rámci československej povedzme delegácie a tak ďalej, ale napriek tomu, ako takúto hĺbkovú analýzu podľa mňa robil málo kto v tom čase. Alebo je bol vôbec schopný málo kto. Čiže tá bežná linka, ktorá bola podľa mňa u väčšiny europoslancov je, že nasledovali odporúčania frakcie, ktorá to tiež mala akože rozpracované po jednotlivom bode, ale tie frakcie to už je partokracia doslova, hej. Proste frakcia je iný subjekt ako jednotliví europoslanci a aj to orientovanie môže byť vlastne kdesi inám. Už stačí len povedať to, že vlastne na týchto zlých návrhoch tej reformy poľnohospodárskej sa vlastne zhodli 3 veľké frakcie, 3 najväčšie frakcie. Moja frakcia ľudovcov, európski socialisti a európski liberáli, hej, Renew Europe.
A to, že moja frakcia je vo vzťahu k životnému prostrediu tá najväčšia konzerva, je už dávno jasné. To je, oni sa dokonca že píše, že we are the farmers party. Že oni sú proste farmárska strana. Hlavný raportér tohto, spravodajca tohto fajlu bol Nemec, sám je poľnohospodár a východný Nemec po páde vlastne železnej opony sa stal obchodným riaditeľom veľkého poľnohospodárskeho koncernu. Čiže skrz poľnohospodár starého typu, tak on bol ten hlavný spravodajca tohto fajlu. Čiže za normálne okolnosti by sme to považovali za konflikt záujmov. Akurát v tomto kontexte to bolo brané, že to je najlepšia kvalifikácia na to, aby takúto úlohu zastával. Čiže z mojej frakcie nemohlo prísť niečo reformné. Socialistická akože línia je takisto akože poľnohospodárska, tradičná, kosa kladiv a čo všetko možné, akože v tomto duchu. Kto? Francúzi, Španieli, kto odtiaľ príde s nejakou reformou? A posledná Renew Europe, tí liberáli, tam ak sme vkladali nejaké nádeje do francúzskej delegácie, ktorá je do veľkej miery ovplyvnená predsedom Envy výboru, tak sme sa nedočkali, pretože vo Francúzsku zjavne nemôžeš povedať pol krivého slova na poľnohospodárov bez toho, aby ti nastali masové protesty na Champs-Élysées. A nehovoriac o tom, že v Renew Europe sú veľmi dobré etablovaní Babišovci českí. Takže tieto tri frakcie de facto formovali celú reformu a presne tak to dopadlo. Ale naozaj, čo mňa do veľkej miery akože zaskočilo, bola tá veľká miera konsenzu naprieč parlamentom, kde ako si tí ľudia vôbec nevnímali, že by tam nejaký problém mohol byť a veľmi ochotne hlasovali za túto frakčnú líniu, ktorá dopadla ako dopadla a dopadla naozaj v neprospech životného prostredia. Chápem. Ja akože z toho, čo si povedal, vnímam možno, že také tri cesty, že... Lebo teda znie to tak... Akože znie to hrozne, hej, že najbližších 10 rokov sa nebude nič meniť pre mňa ako človeka, ktorý to poľnohospodárstvo vníma ako kľúčovú otázku. Naozaj, keď idem po tej krajine a vidím tie polia, že pre mňa je to veľmi, veľmi negatívna správa, ale snažím sa pozerať na to, že nevieme predvídať, čo bude v budúcnosti a stále sa pozerám na to, čo s tým vieme urobiť, hej, a že ako sa to ešte dá zmeniť. A zatiaľ teda vnímam tri také cesty. Ty si spomínal, že ešte bude ten trialóg. Nedávaš mu veľkú šancu a mňa by zaujímalo, že možno, že jednak, že kedy sa to bude diať, lebo to vlastne nám a verejnosti, aktivistom dáva priestor akože buď zatlačiť a možno aj to, že ak chceš, ak vieš, že akú šancu by si ty tomu dal, že ten trialóg niečo zmení? No, ten trialóg, ako neviem presný dátum, niečo sa mi marí, že by to malo začať už v novembri. Čiže je to otázka mesiacov. Je to otázka veľmi krátkeho času. A dokonca som to tak nejak počul, lebo teraz vznikla taká iniciatíva, že withdraw the cap, že stiahnite cap, áno. Ktorá bola adresovaná Európskej komisii a predsedničke. Pretože naozaj táto komisia je iná ako tá komisia, ktorá predkladala ten komisný návrh. A ten konflikt s tou reformou a Green Dealom je evidentný. Čiže podľa mňa by bolo naozaj konzistentné zo strany komisie, aby tento zlý návrh stiahla a tým pádom ten trialóg by sa ešte nemohol otvárať. Čiže toto je možnosť, ktorá existuje, že Európska komisia môže urobiť nejakú reflexiu a stiahnuť ten návrh sama, hej? Technicky to možné je, politicky to už podľa mňa možné nie je. Jednak preto, že naozaj len tak stiahnuť alebo de facto sabotovať snahu, ktorá trvala roky, celého parlamentu alebo aj tej komisie. Je to veľmi vážne a veľmi by som povedal, že odvážne rozhodnutie. A čo bolo zaujímavé naozaj, keď sa tak človek akože vníma to politické prostredie, tak len nedávno vzišla zo strany vlastne materskej politickej strany práve predsedničky komisie Ursuly von der Leyen veľká kritika, že predsednička vôbec nesleduje tú líniu tej svojej materskej strany. Čiže skritizovali ju naozaj, že kam to ide, proste, kde tam do toho environmentu. A tá strana je EPP, alebo CDU, čiže dostala také akože upozornenie a podľa mňa nebude mať teda tú odvahu urobiť takýto zásadný krok. Takže si myslím, že withdraw the cap sa neudeje a jediná úloha, ktorá komisii zostáva, je potom v tom trialógu hájiť tie zelené pozície v kontexte Green Dealu
Ale zase treba to tak vnímať, že akože ono sa to vníma, že už komisia a parlament to majú prediskutované a že naozaj už ide o to stanovisko tej rady, ktorá teda tam má prísť a povedať, že na čom sa zhodne a na čom sa nezhodne a kde treba hľadať kompromis. No a rada to je, pochopiteľne to je 27 rôznych národných vlád s rôznymi ambíciami, ale už čo boli nejaké stretnutia ministrov poľnohospodárstva tak odznelo tam, že možno by sa dalo aj tak povedať, že nejaké zvýšené nároky na tú environmentálnu ambíciu, ale zároveň napríklad povedali, že ekoschémy chcú iba na 20%, nie na 30%. Hej, že ako nechcem byť prehnaný optimista a ani prehnaný pesimista, ale nečakám od toho už príliš veľkú zmenu. Ja si myslím, že rada sa dokáže veľmi pohodlne dohodnúť na kompromise, ktorý bude vychádzať z toho parlamentného návrhu. Chápem. Dobre, tak to máme jednu možnosť, ktorá nie je veľmi realistická. Potom druhá vec, ktorú si ty spomínal, je, že tie dve stratégie, o ktorých sme sa bavili, tá biodiverzitná a z farmy na stôl, takže oni sa budú prenášať do legislatívy. Je tam nejaká možnosť, ako tú situáciu zlepšiť, alebo vôbec, že ako bude vyzerať tá legislatíva, hej? Že keď vravíš, že táto politika robí skôr prekážky, ale je tam nejaká šanca? No, to je ešte dôležitá vec, ktorú som nespomenul. Jeden z najdôležitejších úspechov, ktorý teda prezentoval raportér, ten spravodajca hlavný, pri tých hľadaní tých kompromisných návrhov medzi frakciami bolo, a to doslova takto explicitne povedal, že sa podarilo vypustiť z textu tých kompromisných návrhov akúkoľvek zmienku o týchto dvoch stratégiách. Čiže nájdu sa zmienky v recitáloch, ktoré sú už len tak akož dovysvetľujúce nejaké litánie, ale v samotnom texte reformy nie je nikde spomenutá ani biodiverzitná stratégia, ani stratégia z farmy na stôl. Ich argument bol, že keďže na to neexistuje žiadna legislatíva, že prečo by sa mal nejaký legislatívny dokument na ne odkazovať. Hej? Ale ako to je podľa mňa veľmi explicitne povedané, že nechceme, aby sa na to odkazovalo, nejakým spôsobom, že to, čo hlásajú tie dve stratégie, to sú len také, že návrhy a my sa s nimi nestotožňujeme. Lebo nebolo problém naozaj v prvom nejakom začiatočnom úvodnom ustanovení povedať, že berieme na vedomie stratégiu tu a celkové smerovanie Green Dealu a v tomto súlade bude predložená aj reforma agrárnej politiky. Nenájdeme to tam. Hej? Čiže to je ako keby tam bolo napísané, že tieto ustanovenia neberieme na vedomie a nie sme s nimi v súlade. Toto je presne tá situácia. No a teraz však ten istý parlament, ktorý schválil túto reformu, bude svojho času schváľovať legislatívu vyplývajúcu z biodiverzitnej stratégie a stratégie farmy na stôl. A ja neviem, ako toto má inak fungovať. Ako spraviť nejakú koherentnú politiku, keď evidentne ten základný najväčší rámec, ktorý bere najviacej peňazí, je v rozpore s predpokladmi naplnenia týchto dvoch stratégií. Ja fakt sa tohto bojím a preto akože naozaj si myslím, že ten koncepčný krok by bolo naozaj, že stiahnutie toho komisného návrhu a prepracovanie jeho, aby nebolo vôbec možné niečo takéto robiť, ale dostávame sa do veľmi divnej patovej situácie, ktorá je pre mňa hypoteticky veľmi ohrozujúca, čo sa týka tých aj klimatických, aj environmentálnych ambícií Európskej únie. Práve preto, že najväčší podiel peňazí, najväčší homogénny balík ide úplne mimo. Hej. Čiže príde eventualita, že urobíme dobrú stratégiu pre ochranu biodiverzity, ktorá bude hovoriť, že v agrárnej krajine má byť vyčlenených 10% územia na neproduktívne prvky. A samotná stratégia bude hovoriť, že to budú len 3%. A ako bude vyzerať tá realita? Ako hrozný chaos. Proste neťaháme za jeden povraz a to len preto, že ten smer, ktorý bol naznačený, sa teraz úplne obrátil. Čiže naozaj tak ako domýšľať tie dôsledky, tak to poviem. Určite z pozície spoločnej agrárnej politiky Európskej únie nemôžeme očakávať podporu zmeny k lepšiemu. Ale tá zmena k lepšiemu verím a dúfam, že nastane. Akurát to bude nie že vďaka, ale napriek spoločnej agrárnej politiky.
Chápem. To vlastne ma smeruje tak trochu k tomu tretiemu spôsobu, ktorý nám zostáva, ako to zmeniť, keď sa nechceme proste zmieriť s tým, že 10 rokov tá situácia sa nezlepší. Tak to je vlastne pracovať jednak aj s tou verejnou mienkou, hej, lebo z toho, čo hovoríš, vyplýva, že akože to teraz ten Európsky parlament nie je tu nejaký proste zlý hráč, ale on reflektuje aj to, čo je v tej spoločnosti, že to povedomie nám jednoducho chýba. Čiže ja to berem tak, že tak ako si hovoril, že nemáme tu Gretu Thunberg a jednoducho ja teda na Slovensku trebárs rozoznávam niektoré neziskové mimovládne organizácie, ktoré sa tomu venujú, ale je ich menej a akoby majú tú ťažkú úlohu, hej, že nie je to taká, ja neviem, atraktívna téma, proste máme tam ešte čo robiť. Čiže akože keď by sme pracovali s tou verejnou mienkou, tak to je spôsob, akým verím, že presne potom si to všimnú aj tí poslanci v parlamente a tak ďalej. Hej, že to je taká tá vlna, ktorá sa potom odrazí všade. A je tam priestor aj nejako za tých 10 rokov urobiť aj formálnu zmenu, alebo to všetko bude o tom, že tá vlna sa potom prenesie do toho, že aby naozaj aj tí farmári, aby sme podporovali malých farmárov, ktorí to robia inak, nejako regeneratívne, ekologicky. A že aby cez ten náš dopyt, hej, sme tým farmárom a poľnohospodárom ukazovali, čo chceme my ľudia, alebo je tam aj nejaký mechanizmus, ako by sa táto stratégia, teda tá politika mohla ešte zmeniť aj formálne za tých 10 rokov? Čo mne chýba, je naozaj taký nejaký väčší protest verejnosti proti tomu, čo sa udialo v tomto rozhodovacom procese. Naozaj ten hlas ulice není počuť dostatočne jasne. Ja si myslím, že na Slovensku málo kto vôbec zaregistroval, že nejaká reforma agrárnej politiky sa diala. Okrem tých, ktorí sa tomu naozaj že bytostne venujú. Akože bežná verejnosť si, možno ak si toto vypočuje, tak to bude počuť úplne prvýkrát, že niečo také sa dialo. Čo ale je pomerne jasné, že vzhľadom na to, že k systémovým zmenám nedošlo, tak tie zlé trendy, ktoré v tej poľnohospodárskej krajine sú už teraz rozbehnuté, sa za 10 rokov že prehlbia do extrému. A ja si myslím, že tá debata za tých 10 rokov bude úplne desi inde. Akože, lebo bude musieť byť desi inde. Hej? Proste skolabovaná poľnohospodárska krajina nemôže byť ignorovaná do nekonečna. No ale na druhej strane, akože nerad by som skončil nejako pesimisticky a vidím, že nezáväzne na tom, aká je poľnohospodárska európska politika a aké sú národné poľnohospodárske politiky a nie je to veľká sláva, tak ľudia hľadajú spôsoby a cesty na individuálnej úrovni. Veď my dvaja sami poznáme akože príklady veľmi dobrej praxe, ale naozaj, že na individuálnej úrovni v podstate ľudí, ktorí sa de facto rozhodli vymaniť zo systému a ísť svojou cestou, ktorá sa ale ukazuje naozaj ako tá dobrá, ktorá im umožňuje naozaj si zabezpečiť živobytie cez poľnohospodárstvo a zároveň pritom nezdecimovať všetko ostatné okolo toho. Tu je trošku problém, že takýchto ľudí je veľmi málo a nikdy ich asi veľa nebude. Hej? Proste akože nepoznám veľa ľudí, ktorí by boli ochotní naozaj investovať toľko času a aj financií, aj vlastne nejakou takej slobody osobnej k tomu, aby naozaj na tom poli pracovali a rozmýšľali a hľadali spôsoby. A špeciálne, ak teda aj ten odbyt ešte stále nie je taký významný, aby ich to nejako aj ekonomicky strašne niekam posúvalo. Hej. Vidíme, že to teraz, čo sme farmárovi pomáhali, že doslova museli pomôcť, aby sa veci, o ktoré je obrovský záujem, vôbec dostali k ľuďom. Hej. Čiže ja si myslím, že na tej individuálnej úrovni budeme vidieť mnoho dobrých príkladov, ale zase to bude ten príklad, že títo ľudia dokážu fungovať nie vďaka, ale napriek tej agrárnej politike. Hej. Čiže naozaj ten veľký apel je na to, že nám tu chýba systémový krok vpred. My sme teraz urobili obrovský systémový krok vzad, čo v čase naozaj toho, čomu čelíme, je obrovský risk. Obrovský risk a doslova až nezodpovednosť. Vždy je to v podstate ale naozaj tak, že aj keď sú to obrovské peniaze, ktoré idú do poľnohospodárstva a ktoré budú skôr prekážkou na tú zmenu, tak v konečnom dôsledku sú to malé peniaze, lebo hovoríme 0,4% HDP členských štátov, ktoré idú do spoločnej agrárnej politiky. A ten obrovský balík iných peňazí tu stále kde si a tiež sa môže nejako využívať aj v prospech týchto vecí.
Takže z pozície nás ako Slovákov je určite veľký apel na to, aby sme tlačili na naše vlády, aby, OK, keď Európa to robí takto, tak my to poďme robiť jednak inak a lepšie. Hej? A potom pochopiteľne je veľká úloha na nás ako osobách byť aktívny a hľadať tie svetlé výnimky a podporovať ich. Akože toto bude úplne kľúčové. Vytvoriť systém, ktorý aj v tomto pokrivenom, všeobecnom, divnom dotačnom systéme dokáže podporiť práve tých, ktorí hľadajú tú lepšiu cestu, ktorí si uvedomujú tie dôsledky a ktorí na to idú komplexne, holisticky a sú schopní nám vypestovať zdravé bio potraviny, zabezpečiť welfare zvierat, zabezpečiť pestrú krajinu poľnohospodársku. Sú takí, je ich málo, ale ja si myslím, že ako náhle vstupne dopyt spoločenský aj po nich, tak akože budú sa aj oni objavovať, ako náhle to bude aj rentabilné. Hej. A pochopiteľne tam zase platí ako vo všetkom. Hlavná politika, tá formálna sa deje v parlamentoch, ale tá skutočná, reálna, tá sa deje v supermarketoch a na uliciach a v domácnostiach a my sme tými hýbateľmi, ktorí sa rozhodujú, čo si kúpia, čo nekúpia, čo podporia. A čo kupujem, to podporujem. Hej? To je pravidlo, ktoré platí. Takže hľadať naozaj tie alternatívy, ktoré sú šetrné k životnému prostrediu, ktoré zodpovedajú tomu 21. storočiu a ktoré sa týkajú poľnohospodárstva, produkcie potravín, lokálnych produktov a starých odrôd a všetky tieto veci sú prospešné a to je teda úloha, ktorú môžeme samozrejme robiť každý jeden z nás a v konečnom dôsledku, keď sa ščíta a zmultiplikuje v rámci tých miliónov, ktoré na takúto cestu prejdú, tak bude musieť mať vplyv a bude sa musieť pretaviť aj do týchto všeobecných politík, pretože oni de facto rozdávajú naše peniaze, hej, verejné peniaze. Teraz parlament, aj komisia, aj rada vlastne schváli to, že obrovský balík verejných peňazí pôjde na opatrenia, ktoré tej verejnosti v konečnom dôsledku neslúžia inak ako v tom, že vyprodukujú kvantitu nejakých komodít. Hej, ale všetky tie ostatné veci, ktoré verejnosť už tak či tak požaduje, ale asi nie dostatočne silno, tak na toto nepôjde. Čiže ja si myslím, že je to míňanie peňazí, ktoré mohli byť využité o mnoho efektívnejšie a lepšie pre nás všetkých a sa to momentálne nestalo. Tam by bolo treba zaprotestovať, aby bolo jasné, že s týmto nesúhlasíme. Ja vlastne by som asi k tomu len doplnila to, že súhlasím, že každý máme v tomto nejakú svoju rolu, ktorú môžeme zastávať. Za nás zelených zo strany Spolu hovorím, že určite sa tejto výzvy obrovskej pred nami chytíme a budeme sa snažiť z tej našej role a pozície robiť všetko, čo sa dá, aby sme tú situáciu v tom poľnohospodárstve zlepšili. A takisto vyzývam tým akoby aj ľudí, ktorí nás počúvajú a ktorých sa toto nejakým spôsobom chytilo alebo dotklo, nejak to na nich zapôsobilo, tak aby si tie svoje príležitosti hľadali aj oni a prípadne keď sa im nejaká dostane aj, tak aby proste ju využili a aby sme ten svoj hlas použili, aj keď takáto obrovská prekážka sa našim smerom proste vyskytla. Tak stále s tým vieme niečo robiť. No, inak by sme boli rezignovaní a potom to už stačí len sedieť a čakať, keď tu niekto zhasne, takže... Presne tak, takže s takouto bojovnosťou by som to dnes zakončila. Ďakujem ti opäť veľmi pekne, že si na náš našiel čas. Veľmi rád, aj na budúce. Som zvedavý, aká bude ďalšia téma, už sa na ňu teraz teším, aj keď ešte vôbec netuším. Veru, tak teším sa aj ja, tak maj sa pekne. Ahoj, Mišo. Ahojte všetci, čau. Počúvali ste Zelený podcast. Potešíme sa, ak budete naše aktivity sledovať aj na Instagrame alebo na Facebooku. Zároveň nám práve na naše sociálne siete môžete posielať otázky, námety na podcast, poteší nás aj spätná väzba. Moje meno je Tamara Štólová a toto bol Zelený podcast.